Dnes sa mi stal trochu prúser, ale našťastie toto je recept, pri ktorom aj keď niečo pokazím, ten recept vždy vyjde. Ako prvé si pripravím tangzong, čo je vlastne uvarená pasta z múky a vody. Pri varení sa v nej stabilizuje škrob a keď ju pridáme do cesta, chlieb bude mäkší, nadýchanejší a vydrží dlhšie vláčny. Hotová pasta by mala konzistenciou pripomínať zemiakovú kašu. Tento chlieb navyše obsahuje olej a med, ktoré pridávam do vody spolu s kváskom a vychladnutou múčnou pastou. Už v tomto momente som mala menšie obavy, pretože som zle odhadla kvások a chýbalo mi ho asi 100 gramov oproti receptu. Na tento recept vždy používam babičkinu biohladkú múku, vďaka ktorej je chlieb mäkký a nadýchaný. Vypracujem hrubé cesto bez suchých miest s múkou, zakriem ho a nechám hodinu oddychovať. Potom pridávam soľ, šplechnem k nej trochu vody, aby sa lepšie zapracovala a začnem cesto naťahovať. Vďaka múčnej paste je trochu pevnejšie a menej lepivé ako klasické kváskové cesto, takže sa s ním pracuje o niečo jednoduchšie. Zakriem ho a nechám 30 minút oddychovať. Pri ďalších troch naťahovaniach už používam coil foldy, ktoré vytvárajú na ceste hladší povrch. Na konci môžeme krásne vidieť, ako sa cesto postupne vyhľadzuje. Pri treťom naťahovaní ale nastal menší fail. Sama som sa neriadila vlastnými radami a namiesto toho, aby som cesto počúvala, som ho jednoducho prepracovala. Roztrhlo sa tak nešťastne, že vyzeralo, ako by bolo postrelené a pomaly z neho vypadávali orgány. V takýchto situáciách je najlepšie nechať ho chvíľu na pokoji a nesnažiť sa ho hneď zachraňovať. Po oddychu som pridala ešte jeden set naťahovania, aby som z neho znovu vytvorila peknú hladkú guličku. Musím povedať, že toto sa mi už dávno nestalo. Pravdepodobne som sa nechala uniesť, pretože tento proces je v podstate taký jedlý dospelácky sliz a hrať sa s cestom je moja obľúbená časť celého procesu. Tentoraz som už bola k cestu oveľa nežnejšia a snažila som sa ho naozaj počúvať. Po poslednom coil folde som ho premiestnila do menšej misky, zakryla a dala ho do chladničky. Na druhý deň som ho vybrala a skontrolovala, v akom stave je nakysnuté. Keby sa mi zdalo príliš prekysnuté, išlo by rovno do rúry, ale vyzeralo podľa plánu, takže som ho ešte nechala zohriať a podrásť pri izbovej teplote. Po 2 hodinách som ho vyklopila na pomúčenú dosku a jemne roztiahla približne na výšku formy, v ktorej ho budem piecť. Potom som ho opatrne zrolovala a premiesila do formičky, ktorú som predtým jemne vytrela olejom, aby sa neprilepilo. Cesto bolo nakoniec trochu vyššie ako forma, ale aj tak si do nej pekne sadlo. Zakryla som ho a nechala som ho ešte hodinu podrásť priamo vo forme. Potom som mu spravila 3 jednoduché rezy a zakryla ho alobalom, ktorý bol tiež jemne natretý olejom. Keď chlieb zakrývam, snažím sa vždy nechať trochu priestoru, aby mal kam narásť. Piekla som ho 30 minút zakrytý a potom ešte 20 minút bez alobalu. A úprimne, keby nemal na poruchu jednu malú prasklinu, povedala by som, že vyzerá úplne ako z obchodu. Mohol byť ešte o trochu nadýchanejší, ale vzhľadom na to, ako som ho na začiatku potrápila, by som mu aj tak dala minimálne 8 bodov z 10. Na druhý deň z neho boli toasty a o pár hodín neskôr som už rozmýšľala, že idem piecť ďalší bochník, pretože takmer celý zmizol.